Takže vítam vás, Crazy Player. Rozhodol som sa natáčať let's playe a gameplaye z jednej super ultra dobrej multiplayer hry od spoločnosti Wargaming. Hádam ju už veľmi veľa ľudí pozná, aspoň z môjho okolia, volá sa World of Tanks. Čo by som vám v tejto hre povedal? Je to vlastne hra o tankoch z druhej svetovej vojny. Viac si prečítajte na stránke. Ale moc sa to k druhej svetovej vojne nepodobá, skôr iba team deathmatch, proti sebe dva týmy. Budem natáčať určite aj viacero vlogov. Budú to speed vlogy, proste podobné ako má Gogo, ale nezdisujte ma za to, že zase kopírujem Goga, ako to on vravel, že nemáte zdisovať niekoho. Absolútne ho nejdem kopírovať, proste toto bude taký, proste vlog klasický. No, vlog klasický. Toto? Proste vlog to bude. Chalan, môj dobrý kamarát, čo s nami bola teraz momentálne na Skype, sa podieľa na tvorbe intra. Momentálne by už mal byť na mojom channeli. Môžete podporiť aj jeho channel, GameFan SVK. Však samo. Ohľadom grafiky, príjmem aj kritiku, jasné, ale grafiku môžeme zdôvodniť aj tým, že mám úplne výkonný bomba super komp a problém je ten, že zo starého kompu som si zobral grafickú kartu, no starú. Je to GTX 610, ale komp je tak výkonný, že proste grafická karta sa spálila, zhorela normálne. Som rád, že mi to vôbec sa utiahne aspoň na strednej grafike. Zajtra natočím vlog, unboxing novej grafickej karty. Hádam sa vám to bude páčiť. Môžem byť pritom aj ja? No jasne, však to budeme spolu. Nesmieš. Nesmieš. Aj nebude pršať. No veď toto boha. Ale nie. Keď si takto odložíme, keď bude peknejšie. Ale ja si už dávno namontujem do komputu, neboj. Keď tak ju potom odmontujeme a zabalíme do krabice. Momentálne ten, kto mi volá na Skype, absolútne neviem koľko. Nejaký feťach, prizvi ho do hovoru, ho vytrolíme. Nie. Prečo? Lebo... Ak ma troli máte sedmičku, si myslíš, že jaký pán? Jak je pán? Policia, niga, po sa mi páči, to je moja hláška. Moja. On to netuší. Tento replay si môžete pozrieť aj na stránke VOD Replays. Sú tam všetky replaye, nájdete ich. Replay sa volá IMX is my life, všetko veľký. Alebo to nájdete proste pod menom Semco201. Čo by som vám ešte povedal? Chcel by som reprezentovať náš klan a hľadali by sme aj nových hráčov. Tier 8 minimum. Nebereme decka. Hráči musia byť aktívni, nesmú proste, že musia proste hrať pre klan, nie že prídu do klanu a hovno tam robia, hrajú náhodné bitvy a hovno robia pre klan. Takých hráčov absolútne nepotrebujeme, takých hráčov tam máme akurát plné zuby. Riešime to tak, že ich vykopneme. Veliteľom klanu je Monty, bližšie informácie vám dám v popise videa. Tak užite si zvyšok let's playa. Alebo replaya, to neviem. Zase mi takto volal. Zase.
Takisto môžete podporiť aj mňa lajkom, odberom. Všetko ma poteší. Tým podporíte aj tvorbu nových ďalších videí a tak ďalej. Tak ak sa vám páči, príjmem kritiku, jasné. Ohľadom skóre, príjmem aj kritiku skóre, ale tak povedal by som na to, že vy skúste hrať v lagoch. Mal som úplne starý komp, šrot. To bola taká šunka, že mi to ťahalo na 2 FPS, bol som rád, že som si dal aspoň 1 kill. Tak príjmem aj kritiku, jasné, ohľadom skóre, ale tak viete ako to je, vy skúste hrať v takých lagoch. A remíza sa. Hada sa vám páčilo, čaute. Čau.